V areáli telovýchovnej jednoty Spartak Myjava už viac rokov chátra budova Hotel športu. Čo sa týka Hotel športu, to mesto odpredalo minulý rok rozostávanú stavbu. Tento vlastník, nový vlastník už zaplatil mestu. Sú tu už predložené štúdie na dostavbu hotela aj s určitými úpravami oproti pôvodnému zámeru. Predpokladám, že v druhom polroku tohoto roku sa začne so stavbou hotela. Čo sa týka ostatného areálu, začali sme s budovaním umelej trávnatej plochy. V týchto dňoch sa tam už pracuje koncom júna, začiatkom júla. Táto plocha, slúžiaca na prípravu aj z majstrovské zápasy našich mládežníckych mužstiev, mala byť hotová. A okrem toho sa pripravuje projekt, alebo v podstate už sa len doľaďuje projekt na využitie energií, či už sú to tepelné čerpadlá, solárne ohrevy alebo slnečné elektrárne, ktoré by mali značne odľahčiť náklady spojené s prevádzkovaním celého areálu. Pristupujeme k určitým obmedzeniam v prevádzke plavárne a výukového bazénu, ale s tým, že tak ako po minulé roky v podstate plaváren v tých či už letných mesiacoch aj v spolupráci, alebo teda v súčinnosti s letným kúpaliskom, ale aj od októbra by mala byť normálne otvorená fungovať.